Ale mám tě, ale čo je? Dáš mi aspoň 8? Hej, tolik No mám tak navíc. tu som, pri tom Arnold za oficiál, čakaj, fajtím ho. Rupem ho. Ten rupe, ale ten ide. Ja som padol do tej diery. Chalani, pomoc. Do jakej? Do tej. Blokujeme Ja som musel zožrať Gapple. Zabijeme ho tam. Skočte sem, alebo dajte mi perly. Hoď mi perly. Pomôžte mi, niekto. pomôžte mi, pomôžte mi. Matlake. Perlu. Mango zabije! Kape! A kde seš? Hej, Poď tu. Mango zabije Gapple, help! Už tam Kde ste poďme. všichni? Riči, už tam poďme, chalani. manga. Už sú tlaky, už sú tlaky. Oni na nás vybiehli. Dobre, mňa niekto ide, tak to je v Riti, ja som skapal. To je debil. Neviem, niekto ma ide. Už sú fighty! Jo, Ideme hore? jdeme hore! Ideme hore, no. Ideme hore, vole. Len ja si ešte musím zobrať nejaké geply. Tu se fajtí, ajerem. Kape, mangos. Já jsem tady sám, ale. Pojďte mi na time, Marzane! Bouranga kape, Bouranga kape, žere Gapple. Bouranga žere, jenom healuje. Pojďme hore, chalani, nie? Matlake, za tebou, pomôž mi. Sugarcane. Pomôž mi. A poďte hore k tomu kotu, do Riti. Sugarcane! Top cake! Ja to si to je náš. Poďte už tu, serte na to, poďte už tu, chalani, poďte už tu. Ravi ho. Poďte už tu, serte na to, poďte už tu. To už musíme dať toto, to Mám už jabko, musíme. poďte, Ravi ho. Ravi žere To už jenom. musíme toto, chalani. Tak to nič, ja tu nevidím nič. Poison. Niekto rúpol. Ja hejtuju vlastní víc spíš, ty vole, normálne. Ja taky. Zohral som Gapple. Ja viem žrať asi iba Gapple v tomto fajte. A kde sú ty naše? Kto má 10 Gaplov? Máte všetci 10 Gaplov? To tu vydržíme, ak máte 10 Gaplov, chalani. To Ja tu budeme- kapem, to tu ale jak vydržíme. hovno, kamarát. Žerem Gapple. No tak to je Tu je pešané, melá, to- kamarát, To tu je nevydržíme, melá, to tu je ani hovno melá. nevydržíme. To ti hovorí, to sa nedá. Dá sa to. No tak nedá. Nedá. Ja už skoro z rupu, vole. Ale oni sú všetci von. Ale tu je fest veľa ľudí, to nie je len naša atrakcia. Oni se nechtějí totiž porupat. Tady do nich hitujte. Jdu Gapple. A já. Kde sú? Oni sú tam von? Lol? Někdo rupnul. Bože, já mám čísla zpomalený braňom, tak Ja som měl taky, no. Niekto rúpol! Jedno rupnus. já jsem rupol. Dva Duran na bodkách. Hej, niekto chcípnul, kdo chcípnul? Hero? 2 minuty, guys. Jej, já jsem živý. 2 minúty, ale len do začiatku, kamarát. Ty vole, ja som nemal HPčka! Hej, Ani niekto já, rupnul. hej, já jsem mu tak zožral jabko. Jdem Gapple. No ja už Mám mám... 4 Gaply, ale pak budu muset do PVč. Dobre, toto musíme piknúť, chalani. Jak to pikne toto Nordkorea, to je luz jako kokos. Rupnul jsem Mango Sapie rupnul. Kde je? Mango Sapie rupnul. Tu. Ja ho nevidím. Pomôžte mi, jdu po mne 6 asi. Kde seš? Sem. Nie, Hej, ten sem. On mal 0, jo! on Back! zobral Gapple, že on Back, mal všetci pol back! HP mal. Všetci... Poďte všetci do toho kotu, všetci musíme Teraz byť v musíme kote, v aby sme škote, to teraz pikli, nevychádzajte Všetci von. do kotu, všetci do kotu. Všetci do kotu. Ja už ale mám porubané sety, mám iba 3 jabka. Ty si kokos asi, nie? Kamarátko. Tak čo mám robiť asi, že? Niekto skapal, kto skapal, neviem. Neviem. Mením set. Niekto rupol? Hej, tu do bodky niekomu. Ravi tu je, Ravi. Po mne ide Mango Sapie furt. Idem Ravi ho. Všetci Ravi ho. Žere zase Geppo. To je debilko. 50 sekund. Já už mám porubaný sety úplně všechny. To nevydržím tady. Ja ešte mám A jeden. mám poslední 3 gaply. Ja mám ešte Ja mám 5. 14 Geplov ešte. Jak je to? Ale Prosím, ty tu povedz vydržíš mi, že sám. to je Grasser.
Toto je, že to je Grassers, prosím povedz mi. Toto musí byť Grassers, kamarát. Behajte, nestojte na mieste, musíte behať a vás nerúpnú tak rýchlo. Musíte sa stále otáčať v tom kote a to je najlepšie. Ajo, chod do rohu, Ajo, stoj v jednom rohu, aby si to pikol. Je. Nechoďte von. Rúpe niekto stále. Ja rúpnem, musím zožrať gepo. Mne to gepo nezožralo, ale žijem. Skoro som skapal hoši. A ja. Povedz mi, že tu prosím... Poď, a teraz všetci dnu! Dnu! Všetci buďte dnu. Grassers, Prosím, Grassers. Grassers. Poďme, prosím, povedz. No one. No one. No What the one. fuck? Black Black Pearl? To nie- Really? No tak to je debilina. Oni Ja utíkajú. tu idem fajtiť, ja tu mám pas. Ja tu ostávam, kamarátko. Aj keby neviem. Jedného! Toho v rohu! Huraka, huráke! Sem bedrock. Nie, huráke! To možná vyhraje, tak ona North Korea utekla totiž, ona North Korea utekla. Ten je rupnutý celý, kamo! Vy prečo ste ho nešli? Nehaňte toho, ale. Dobre. Hoši, ja rupnem už celý. Rupnil, Hero, rupnul si chestplate. No ja už nemám náhradný, ja mám Hm. Gepl, mám poslední Gepl potom. Já jsem připnul. Jak Někdo tam na rohu. Zebral jsem to, mám to satlake, mám to satlake. Ještě další, sem bedrock, u sem bedrocka jsou. Hero, no tam Hero. Choďte zmeniť sety, No ja nemám aké meniť. Hlavne, že si hral Toto Hizzy nemôže Kingdomska. piknúť King, ne Black Pearl, tomu neverím, kamoško. To nie je možné. Niekto rupol, niekto tam zase rupol. Ravi vlagu! Či? Nie. RuPaul, zde Savič! Prečo to dal Black Pearl, bože? Ešte máme šanci. Nuages, bacha, helma! Chlupe, máš pre mňa sety alebo nie? Ja nemám, ja som si všechny vzal, mám všechny porúpané. Tak to je v riti, ja nemám sety. Prečo odišla tá North Korea? Lebo to začal pikovať Black Bear. Vracím se Ale tam. nemajú spolu live, majú? Mám ještě jeden set navíc, který jsem tam našel, jdu tam. Hej, chlupe, proti mě. Já nemůžu, já už jsem jakoby to. Ale tam máš nějaký sety alebo nie už? Ne, já jdu teďka. No. Počúvaj, Hero, veď ty máš, dal si si lomitko Redeem Perks? To čo je? Napíš lomitko REDEM PRKS Ale- dokopy. Ale Jste tam hore nie sú furt někdo? pixely. Jo, jsem s novýma ja setama. tam fajtím. Jsem tu s novýma setama, a jedem. Hej, jak se tam dostanu na to? Rupnul, som dá, rupnul. V tom rohu, jsou v tom rohu porúpaný úplně. Do toho rohu sekajte! Dobre, ja nemám ani hovno. Utiekol som, nemám ani jeden set. Nič. Nula dura. Buďte rychle pro nové, já tady furt Ja som rupnul jsem ho. To je Rupol, on kape, on skapal. Neskapal. Tady je. Máme ešte dosť času, chalani. Tu je nejaký buzík, to čo je? Máme tady friendly, Born to Buy tady se mnou běží, jdeme, a jdeme. Hero, ser na ňoho, utekaj. Sagi ho. No one, Grassers! Grassers, Poďte, poďme. poďte. Oh my god! Poď tam! Poďte si pro sety. Poďte si rýchlo všetci vymeniť sety, ideme vole, ideme. Doma Grassers. hodně. Kámo, vieš koľko tam ide ľudí, tam ide celá North Korea. Tu je 500 ľudí asi. Není Já si tady musím málo, vyměnit tady je jenom sety, chalani. Ajo Rupeš, Ale- Ajo Rupeš. Ale pred hradom. Ja už nemám nič, ja si to musím vymeniť Jedu všetko. Gepl. Braňo, bež tam, Tady Braňo, někdo bež tam. skapal. Hero boss, to čo bolo? To Čo? koľko tam je tých ľudí? Hej, já to kepuju, hoši, pomoc! Idem, dneska. Ja si musím vymeniť rýchlo set. Já mám jenom jeden set. Tu je debil, mňa dáva melón! Bože, mňa dáva melón, ja tam nemôžem ísť! Debil, prestaň! Vy tady jsme sami, dělejte. Počúvaj, mňa hádže melón dole, ja tam nemôžem ísť. Pojď Hoši, Hero, som tu. Som tu. kepnem. Ja som ešte 25 sekúnd v kombate, chalani. Já... A ty kde si, kam ideš? Rupnul někdo, rupnul, Satlak satlak, rupnul. rupnul si. Ale já to kepuju, že jo? A Utíkej, nemám věc. nemusíš, uteč. Oni majú cheaty? Idem hore! Som hore! Targon, pojď. Rýchlo to kepujte, chalani. Som tam! Poď sem rýchlo so setmi. Rupnul Oni někdo, rupu! Sagi! Sagi ho. My to kepli, chalani, lebo ja som odišiel... Satlake, bacha, helma! Salta helma. Utíkej, Salte, utíkej. On mal 2 HPčka, ten buzík.
tady chvilku, já musím pro sety jít vyměnit. Já nemám žádný už. Sagi UP! Mně zase nefungovaly healky. Chujovina. Je tu není nikto! Nikto tu není, pojďte sem! Exodus? Exodus? Už to má Exodus. To jak to je možné? Prečo? Ste dementi? Prečo Čo robíte? Exodus? My sme tu stále v tom? No asi nie. Asi ste v tom Áno. neboli, vy ste dementi, Hero! Mária. Já už nemám nic a už tam nemůžu jít pomat. Já můžu jedině půjčit meče, Max, no. A bot. Já tam hned jdu, vyměním sety a běžím Ale tam. Sagi už musí kapať od začiatku. Kto rupe? Arm! Arm! Kamo, ten bude rúpať celý, ten mal minulé jedno Ale HPčko. Ako to, že to nepikujeme my do riti? Ale to sa stále mení, pozri sa, oni to tiež nemajú. Full. Chápeš? Čo, what the fuck? Fakt. Já nevím, on to nějaké divné to je. Mám další 3 náhradní sety, poslední. Ty vole, po HP! Dobre, ja tam idem znova, chalani. Ja tam ešte tiež môžem ísť raz, keď mi toto všetko rúpne. Žerem jabko. Len to piknite nejako, chalani a... Blackbear to má zase, to prečo? Vidíš To to? je hovorím, ty sprostý. Dobre, Ajo, kde si? Ja tu mám už iba jeden set, to je v riti. Idem. Ja mám zase- Jaký to ja jsou v mám zase řadkách? 7. Já tady mám hovane nějaký, jo tam. 538, 920. Vidím to. Ja idem F-som Gaia. Jsem tu, už tam běžím. V rohu, generál. Hero, ale do teba idú traja, bacha. Už som dožral som. Počúvajte, viete ako to piknúť? Ja viem ako to piknúť. No. Dáte si proste iba... ako sa to volá? Ja nemám pilbu už. Vždy keď sa to zruší, tak tam musíte ísť... Sam ako Bedrock. keby na novo. Musíte tam prísť... North Korea. Jsem tu! Je to v riti. Je to v riti. Má to North Korea. To já tady ztratil už tak 20 geplou. Ako prečo to má North Korea? A ja som tam stratil už 20 geplov. No oni tu ani neboli, veď to je totálna srajda. Čo je? Proste tam musí začať ten, viete, Southlick tam odišiel odtiaľ, preto sa to zmenilo. Je Ale natargetované iba na jednom. Ja som to pikoval a ono to... Southlick to pikoval. Nie, ja som... Tady jich je ale málo, pojďte sem! Prečo tu Ja nikto som- není od nás? Čo kurňa robíte? Ajo, ty si kde tak dlho? A jo, Já já jsem jsem to musel piko- pikovat, protože když já jsem tam byl sám přece jednou v tom. A pikoval jsem to já tím pádem. Ale ja som to pikoval a ja som potom odtiaľ odišiel. Takže keď ja som Ale to... poďte ja som sem, odtiaľ kde ste? odišiel. What the fuck? Tady Začte sa huby, nestalo. poďte sem. Ja už nemám vecí, ja som rupol. Tak ale Ajo, Ja tam bežím, veď 160 blokov. tu ich je Ajo, milión. tu pán na mňa, Ajo, tu pán na mňa môžeš. To nie, Ajo, to tu sa pán na mňa nedá. môžeš. To sa nedá. Ale počkaj chvíľu. Jež, tu je Dobre, typek. tri. Tu je typek, Ajo. Kde to je? Však to je ďaleko. Ty si na To. portal 300 blokov odtiaľ, ja som bol 160. Bože, no vy ste chuj. Chlupci, ja sa nevieš, jak treba ísť na kód, ty si totálny dement. Už tady jsem! Aha. To nebyl Co to byl nevím? hra, ne? Toto nebol chlup, to bol chlup, ja to ešte buguje. Dobre. Ty vole, ja som mal pol HP, kamo, a kapem! Nestíham gapl. Dobre. Žijem. Přijde, potrebujem help. Ale vy Serem nejste ťa, na ty kotu. si dement. On je dement proste, on na portne. Ja že... Za chvíľu som tam 160 blokov, Povedal ale si že 500 to na blokov. mňa. Povedal si, že To 500 povedal blokov som odtiaľ. 150 blokov. 500 blokov si povedal. Tak asi nie, ty si hluchý No kokot. asi ja. Poďte mi pomôcť! Já tady jsem! Nemáš si vymýšľať hovadiny. Určite si vymýšľam hovadiny. Dobre, portal som sa do kotu už. Ronald nebo to je furt jeden. Hej? Ja už nemám nič, kamo, mne narúpli všetky sety. Prečo to pikuje stále North Korea do rytí? Bo to ide asi Ale aj... kde jste? Já tady, na mě tady jdou traja. Ako to mi Už tam není nikto? Kamo, tam sú aké fighty! Podívej se na Je, EA dejte to. Sports FIFA, jak tam přidali teďka to video. Viete, aké sú tam teraz fighty? Si tam niekto? Já tam Nie. teď běžím znova, Já já si myslím, vyměnit elíky.
Kámo, tak hentu sú také fighty, že to si ešte nevidel. No, to sme tu vôbec nemali ísť vtedy, kámo. Toto je totálna sračka. No vôbec tam sme ísť. nemali skôr, presne tak. No a mali sme ísť, keď budeš... Hej, ale vieš, aké sú tu teraz fighty? Keby teraz sme tu naproti Northroyi, čo teraz tu oni fightia, tak to máme my. Tak tomu ver, že nemáme, No tak pretože tomu... oni... Počúvaj ma, Ajo, ty nevieš, koľko tu je teraz ľudí. Ten Dvojnásobok čo? typek, počúvaj, typci si berú iba, typci si berú stack keplov a všetko sety. Ty si myslíš, že to sa dá proste, to sa nedá, chápeš, to je úplne bez šance. A Born to Build, ja tu fighting s Born to Buildom. Čiže to je, ale to je Ali, nie? Však. Ne? A tam jdu znova, poslední set mám. Ne, mám už nič, ja som všetko strátil. Chce tam někdo furt? Ja. A tam jdu. Hero, koukni si to video, co jsem ti poslal. Sjeď trochu dolů. No, Poviem, že som 160 blokov odtiaľ, že čakaj, to na ne už idem, ale že portnú sa na mňa, portnú sa 350 blokov. A povie, že som povedal 500. Hovoril si 500 blokov, že Ja si ti odtiaľ. takú na tebe, ja ti poviem Hovoril si takých to, 500 ty kamarátko. debil retardovaný. Vôbec som nepovedal. Hej, ale Ajo, fakt si Ne, to ne, říkal, to- fakt si to říkal. no. Říkal si 500 blokov, Hero ti právě, že je 300, že tě podá. Brane, čo som ti povedal? Ja neviem, ja nepočúvam. Nie, ja som počul 150 a to som nestranný. No, debil, sprostý, retardovaný. Asi nie. Robos. Jebnutý kokot. Kamoško, tu dropujú veci, poďte sem, viete koľko som dropol setov teraz? Môžem TP? Ja neviem, asi nie. Ale tak... Portněte na mě, kdo tam chce. Portněte na mě, kdo tam chce. Kube, počkaj, Hero. ideme ja. Počkaj. Ej, ty ešte hráš. Nič, ešte hráš, som myslel, že už si Rychlo! Dokud nejsem v té Warzone retardovaný. Ešte nemôžem, Ok. ešte nemôžem. Ja tam iba takto dobehnem, zoberem to a odídem. Už nemám kepy, ja Aha. to nemám. Ještě Hero jedno, ještě Hero, rychlo. Já Hej, nemám hej. ale věci, tak tam jdu jen To tak. healky, kde sú healky? Vy to nestrácejte power, ty vole. To tam nechoďte, máme na hovno power. Hero, pojď. Speedky. Ale ty vieš vôbec, kde to je, ty debilko? Hej, to vy, po a... 2 minuty, Hero, pojď. A vy tam Hero, nechoďte. Hero, vem mi tam speedku a nějaký obyčejný set, jestli tam máš někde po sebe rychle. My tam Máme. prostě nějakou trapu maximálně, nějakou trapu. Som tu, som tu! Rychlo, Keho? všetkých. Jo. Aj Quickra. Kde je ten bus? Aj Quicker! Kape! Kape. Žere to! Pojďte sem dole. Tak nie, fajti. Aj Quicker, pomoc. Ak niekoho dropnete, tak ja to zoberiem. Digajú. Aha, tu je nejaký... Mirkape. To je Mirkape. Aj Quickra. Rupnul, ne, nerupnul. Ale halo, veď už... Poj ho. To vážne ma naháňa normálne oný? Diamantiak ma naháňal, chápeš? Teorite. Kape. Knokni mi ho. Má knock. Aha. Hej, Rupol, Dragon. Давай, Dragon, давай. Rupo celý, ale ja nemám perly! Fuck, poď ho. Hero! Ty vole. 3 HP! Zažal Gapple, mám ho! Ber to. Nice. Máme to. Kolik měl gaplou?